Прошу Его Эминенцию поблагословить всех нас, уделить благословление от имя святого Отца Бенедикта XVI. Drahé bratři i sestry, já vám děkuji za tu любов, za tu atmosféru věry i vašej zbožnosti. Vy máte velkou любов k svatému Otcovi, nástupcovi Petra. I on je tu s vámi v duchu. V středu já byl na generálnej audiencii. On už znal, že mě posílá, že idem do Minska. A mi s radosťou povedal jednu vec. Moje pozdravy i moja veľká láska, ľúbosť všetkým. I takže jeho blahoslavenie, on je v duchu tutok i chcel byť prítomný tu medzi nami so svojím darunkom pre túto katedrálu. I to je taký symboličný podarunek, ktorý vy tu uvidíte pri veľkých slavnostiach. To je jeho osobný dar. I on je tu prítomný medzi nami i so svojím apoštolským blagoslavenstvem. Ja vám ho teper udelím. Pán s vami. Nechaj ім'я Пана буде благословлено. Да помога наша у імені Пана. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа.